Jo, takže ahojte zase u ďalšieho videa. Jdeme hrát Roblox 99 nocí. Som zvedavá, či tam bude veľký jeleň alebo čo. Jo. Takže dnešný video 99 nocí. Zvedavá, jak to tam bude vypadať. Jakože... Toto hra K-pop Demon Hunters. Dobre, potom po 99 nocí si môžeme zahrať klidne K-pop Demon Hunters, takže hrajovo si môžeme zahrať koja hoci čo si môžeme zatancovať, jo? Takže ideme 99 nocí, kde to máme? Ja vôbec nevím, toto si potom zahrajeme, jo? I tohle, pak si môžeme zahrať tohle, koja, dance. A pak si môžeme ísť to ver. Pak keď potom budeme hrať, že koho čo máte radi, hej, čo tam bude najviac a tam menej, tak musíte o tom bojovať. Hej, toto, asi chápete. Tak a potom si možno ešte niečo zahráme, vlaky, bloky alebo čo. Tak teď jdeme 99 nocí. Tak, som zvedavá, či tam uvidím konečne veľkého jelenia. Tutaj. Takže kam jdeme? Do stredu, tam. Ja nevím. Ale asi tady, protože sú ich tu víc. Vidíte? Napíšte mi do komentárov, či sa vám páčia takéto videjka, čo teraz natáčam. A dajte like a odber. Čo robím? Dobre, takže ideme na to. Potrebujem kladivo. Čo to je? Jo, kladivo máme. Kde máme ohýnek? Tam máme ohýnek. Jeden, dva, tri. To čo tam veľká baba zavolá? 1, 2, 3. Nevidím. Tak, teď vidím. No, ja som slepá, ne? A hele, už dali ohýnek. Česinka, keď bude tma, bude ešte lepší. Dobře, jdeme také. Nebudem radšej tu, lebo minule som ho prvýkrát videla, ale strašne dlho som ho nevidela. Takže chcem ho druhýkrát vidieť. Toto je čo? Kamienok. To sa nedá, jasné, že nie. Toto je čo? Bomba, vláky, chaláček. Jo, ešte to. No moment. Takže tam je jelen, či čo to je. No, veľký nie je jelen. Bože, ja už myslím na jelenia. Ja som si popálil riť. Popálila teda. To čo sa... Počkať. Tu raz bola Veľká noc. No, až keď skončila Veľká noc, tak nežekneme. Dobře, nevadí, ideme dál. Čo je tam? Teraz zatiaľ nič, mami. Je 7 hodín a 3 minúty. Gulášu ti trochu naberem? Môžeš. Lebo už to mäsko zjedol celko. Dobre, môžeš. No to je tá baba, čo sa volá 1. To čo je? A baterka, no to si... Kámo, čo robíš? Také, to si pre istotu nechám. A v tomto domčeku je čo? To si musím prezrieť. Open and door. Penížky. To neviem, čo... No dopí, poďte, utekáme dnu.
Kde je ten ohýnek? Ohýnek, prečo hovorím ohýnek? Oheň. Ja som Slovanka a začínam rozprávať po česky. No neverím, keď pozerám tých českých. Ty kokos, ona by to hodila na hlavu. Ja tu radšej zostanem. Tu niekde... Ja sa bojím ísť. Ja sa teď bojím niekam ísť. Je tam! Je to tu! Tamhle je! Tamhle! Tamhle je! Neviem, či ho vidíte. Ne. No ja nejdem ďalej za tebou. Tu si zapálila baterku, aby ste videli. Ja sa bojím, že za... Oh my gosh! Tam tá baba tam bola a nezastiahlo to. Ty si sprosta. To je vlastne moja kamoška, to už bola. Ty kokos, tu je tma. Potrebujem zapáliť. Áno, zapáliť cigaretku. Ale mňa veľmi 99 noci ako tak nebaví už. Dobre, ale sme pre Boha. Teda 1, 2, 3. Kiki, No, poď. už idem. No, tak ja musím končiť. Takže jedine by som vám zajtra natočila, keď po príminách na brzo tak. Pretože ja mám od 4. mobil do 19.00, takže bye bye. Ak chceš sa na mňa pripojiť, hrať si so mňou, tak som vám Baby Saja 200067 Alma. Tak ahoj a vypadám takhle. Dajte like a odber, ak sa vám páčia moje videjka, tak bye.